Na tomto mieste sa nebudem zaoberať tým, či je Andrej Kiska v kauze daňových machinácií vinný, alebo nie. O tom rozhodne justícia. Aj keď je hambou jeho osobnou i tohto štátu, že bývalý prezident už druhýkrát stojí pred súdom. Prvýkrát za kšefty s pozemkami. Na tomto mieste chcem poukázať na to, že Andrej Kiska je bez ohľadu na jeho trestnoprávnu zodpovednosť klamár a podvodník. Tento falošný človek nedôstojne hovorí o krajine, na čele ktorej stál, ako o mafiánskom štáte, ale sám sa pritom správa ako mafián, zbabelo sa vyvinujúci aj zo skutkov, ktoré mu boli dokázané. Nie, Andrej Kiska nestojí pred súdom kvôli Ficovi, ako sa zavzdušňuje, a ako ho servilne bránia červené denníčky. Hoci sa zo seba usiluje urobiť politického mučeníka, ktorý je vraj súdený za to, že nepodlahol mafii, je to ľahko preukázateľná lož. Nie ja, nie Fico, ale jeho najbližší bývalí spolupracovníci potvrdili, že Andrej Kiska bol nielen pripravený uzavrieť politický obchod s Robertom Ficom, že ho vymenuje za predsedu ústavného súdu, výmenou za to, že mu dá pokoj, ale že táto dohoda už bola na spadnutie. Prekazila ju až vražda Jana Kuciaka. Andrej Kiska sa teraz hrdinsky prsí, že ho trestne stíhajú za to, že odmietol s Ficom uzavrieť dohodu a že by nikdy na takú dohodu nepristúpil. Ale to je lož. On na ňu pristúpil, ale po Kuciakiáde si už nemohol dovoliť dotiahnuť ju do konca. Andrej Kíska mi svojim morálnym profilom, afektívne falošným vystupovaním, ale aj štýlom reči pripomína Pavla Ruska. Je to najväčšia hamba v prezidentskom kresle v novodobej histórii Slovenskej republiky. Je to varovný výkričník, ktorý by sa už nemal opakovať. Žasnem nad tým, že istý žočovitý novinár má ešte stále potrebu osočovať Ivana Gašparoviča, že ten si vraj na rozdiel od Kisku alebo Čaputovej iba prtkal do gauča. Na základe svojich súčasných poznatkov viem dokázať, že Ivan Gašparovič bol našim najaktívnejším prezidentom, nie dokonalým, nie bez chýb, ale spomedzi tých, ktorých sme mali, tú funkciu vykonával najkompetentnejšie. Zabudnite na falošný obraz o ňom, ktorý ste si vytvárali z primitívnych memečiek o jeho breptoch. To, že o jeho aktivitách sa tak málo vedelo, hoci mal významné úspechy v zahraničí a na domácej scéne, nikto tak húžev na to neprecestoval všetky kúty Slovenska. Každú jednu, aj tú najmenšiu dedinku, ako on. Čiastočne spôsobil bojkot médií a čiastočne fakt, že Ivan Gašparovič nikdy nevedel pracovať s vlastnou sebaprezentáciou, Chválenkárstvo sa mu bridilo. No ak si tu niekto prdka dogavča, tak je to práve Andrej Kiska, ktorý svoju funkciu vykonával prakticky na polúvesku. Vo štvrtok sa nevedel dočkať, kedy odletí domov do Popradu a úradovať začal až v útorok. Už vtedy ho to nebavilo. A kým dnes nerobí vôbec nič a ešte ho z našich daní doživotne živíme, 82-ročný Ivan Gašparovič je stále aktívny a naďalej príjma pozvania miestnych samozpráv a občianských združení na najrôznejšie podujatia. Toto by mali občania a voliči vedieť. Čím to je, že práve na post hlavy štátu si nevyberáme tých najlepších z nás, ale podvodníkov, bezškrupulóznych kariéristov a nesvojprávne bábky? Štúr, Hurban, Bajansky Štefánik, Hoďa, Husák či Dubček formovali tento národ, viedli ho. Nadvezujeme na ich dielo, viete citovať ich myšlienky, ale čo tu zostane po týchto babrákoch a lumpoch? Agresívne rozbitá spoločnosť a pocit trápna? Kedy táto spoločnosť dozrie na hlavu štátu, ktorá jej bude rozumieť, vyvedie ju z temnoty? a určí jej ďalšie smerovanie.